Krásny slnečný deň vám prajem, priatelia. Uvažovali ste niekedy o tom, že by ste vymenili hlučné bývanie za niečo pokojnejšie a tichšie? Ak áno, dovolte mi, aby som vám predstavila túto krásnu nehnuteľnosť. Tento trojizbový rodinný dom sa nachádza na konci slepej ulice, čo vám zaručuje úplný pokoj a kľud. Leží na pozemku takmer 3000 m2. Súčasťou domu je aj samostatná priestranná letná kuchyňa so hosťovskou izbou. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala a viete si predstaviť, že by to bola aj vaša oáza pokoja, budem veľmi rada, ak ma budete kontaktovať a dohodneme si osobné stretnutie. Broker Consulting. Financie, reality spolu.